Jak Mojžovci, tých zobrali tiež do holokaustu. Tí zahynuli všetci a tiež. I syn Šanov, i starý pán Jakubovič, i pani Jakubovičová. Je celá tá taká mimoriadne pekná bola tá židovka. To s tými Jakubovičovcami, ktorí boli na Vyšnom konce, mali tam obchodík, mali všeobecne sa hovorilo, že sú veľmi chudobní, mali dve deti, syna a dceru. Všetci ľudia ich brali tak, ako bežných ľudí, nikto, žiadne spory neboli, dokonca tie ich deti sa vôbec nelíšili od ostatných, aj sa hrali s ostatnými a tak ďalej. A naraz zmizli. Otrasnejšie, čo som ja ako čítal dokument, aspoň mne sa to zdalo otrasné, prebiehali deportácie. A tie deportačné vlaky prechádzali slovensko-polskú hranicu, teda Polsko bolo vtedy ako už generálny guvernátor okupované. A samozrejme na každej hranici bol aj colný jej úrad. Odtiaľ prišiel na ministerstvo vnútra jeden list, ktorý písal veľmi poctivý jeden úradník zrejme, ktorý sa pýtal, čo majú robiť, či majú týmto ľuďom robiť colné prehliadky. Keď boli pár dní Nemci v Košiciach, ja som ešte si povedala, sú tu a ešte sa nič nestalo. No a potom išla som po ulici a prvé bolo, že vyhostili z bytov Židov a keď volá, kto sa opovážil pozastaviť sa, lebo ľudia sú už takí, že vedia sa na nešťastí druhých dívať, tak kričali los, los. Toto slovo neznášam, lebo keď som bola v koncentráku a to volali los, los, to mi bolo ako to najhoršie. Keď prišli tie razie, tak to na stanici museli vedieť, že príde razia. Takže môj manžel im vždy povedal Belovi, príde razia. No tak on si to vážil a volal ho vždy na karty. Ne? A keď prišiel domov, hovorí, vyhral som 20 alebo 30 korun. A v tej dobe to bola dosť. Ja som myslel, že mám majetok. No tak vždycky oni im nechali, tí galovci mu nechali vyhrať, vždy. Thank you.
pani Gálovie bola v druhom stave s týmto mladším chlapcom. A že vtedy Židov brali. Tak huskovali, ale neviem, či do komína, alebo kde huskovali, ale potom, keď sa už utíchlo, že zišla odtiaľ zmazaná, takto, že ho triaslo zima, tak tá teta taká stará o palici chodila a tá z postele vyšla do postele, obchala do toho tepla a čaju hej navarili, aby sa len zohriala trošku. Že sa tá celý deň nešla takto, no aj od strachu potom, aj hádam od zimy. Gálov to mali radi, lebo oni boli s ľuďmi, viete, pomáhali ľuďom. Tí pomáhali ľuďom. Ale to bolo, že boli Židia, tak museli odísť. No a potom nás deložovali z bytu a sústredili nás do tehelní. A odtiaľ ich potom brali do Seredi, tam bol zberný tábor Židov. A odtiaľ ich potom dali do tých vozňov, do takých prasačiakov, ako tomu vraveli. Tam boli len tie malé okienka také s takými rebríčkami. No. Stále nás rátali, stále. A potom v Auschwitze hrala hudba a vypísané bolo, že Arbeit macht frei. A keď som tú hudbu počula, myslela som, tu tak zle nemôže byť. A viedli nás, vtedy som posledný krát videla brata.